ako máš správne a zdravo jesť, keď chceš robiť progres. Či už chceš schudnúť, nabrať svaly, alebo len sa udržiavať zdravo a chceš jesť zdravšie, ako si jedol doteraz, ale nevieš, čo máš presne jesť. S tým, aby si robil progres a zároveň jedol, čo ti chutí a nemusel sa obmedzovať. Takže budeš jesť to, čo ti chutí, s tým, aby si robil progres a telo malo všetky potrebné nutrície, ktoré potrebuješ. Všetky makra so správnou biodostupnosťou a biostrebateľnosťou. Pretože v dnešnej dobe veľa nutričných poradcov, trénerov a neviem čo všetko ti dajú nejaký jedálniček na mieru, plán na mieru a ty si povieš, dobre, ale ja chcem občas toto, občas pivko, občas marlenku, občas fast food a povedia ti, že daj si občas nejaký cheat days, hej. V strede týždňa len tak si drbneš marlenku, povieš si, dneska už je dieta porušená, čo teraz, už neschudnem, už neviem čo všetko. Aby si sa nemusel obmedzovať na to, aby si robil progres, jedával to, čo ti chutí a nestratil disciplínu, vytvor si pomer, ktorý dokážeš dlhodobo nasledovať. Napríklad pomer 80:20. To je pomer, ktorý odporúčam ja osobne. 80% jedávaš zdravo, 20% jedávaš to, čo ti chutí. V tých 20% môže byť čo len chceš. Čokoľvek nezdravé. Marlenka, energetický nápoj, nemusí to byť dokonca ani jedlo, môže to byť žuvací tabak a tak ďalej. Samozrejme, pomery sú rôzne, 50:50, 70:30, 85:15, hej. Ja odporúčam 80:20, možno 70:30, keď si začiatočník, pretože na psychiku to není veľmi náročné a dokáže to úplne každý. Pre príklad, od pondelka do piatka sa budeš držať zdravých potravín, sobota, nedeľa, vysokokalorické dni a budeš konzumovať čo len chceš. To už je na tebe. Ja osobne v mojich 20% kombinujem čokoľvek, zdravé aj nezdravé. Keď chcem pizzu, väčšinou si urobím doma, ale s tým, že nezdravé je tam v podstate len cesto, v ktorom je múka, ktorá je nezdravá a zvyšok už mäso, syr a všetko, čo na tú pizzu ide, je v podstate relatívne zdravé. Teraz, keď natáčam toto video, je leto, tak si robím ovocné, zdravé zmrzliny doma, bez cukru, ale brutálne sladké, kde sú 2-3 ingrediencie, nejako z obchodu, kde je 50 ingrediencií. Ale to, čo chcem povedať je, že nebuď non-stop v kalorickom deficite. Není to dobré pre chudnutie, naberanie svalov, pre fyzický výkon, pre vôbec nič. To nie je dobré. V pondelok až piatok si daj nízkokalorické dni, sobota tzv. Cheat days, alebo tvojich 20%, daj si čo len chceš, pivko, energetický nápoj, marlenku, langoš. V nedeľu môžeš robiť to isté, daj si tiež vysokokalorický deň, ale aby to nebolo 5 miliónov kalórií zase a od pondelka do piatku zase choď kalorický deficit a cez víkend si daj svojich 20%. To už je na tebe, čo len chceš. Niekto má v 20%, že ide sa každú sobotu opiť, potom od nedele do piatku má zdravú stravu, dostatočné kardio, aj silový tréning, v sobotu sa zase opie a nasleduje tieto vzorce a robí progres. Nezáleží na tom, že jednu v sobotu budeš v kalorickom nadbytku, keď celý týždeň budeš v deficite. Veľa ľudí na tomto krachuje, že jeden deň náhodne si dajú niečo nezdravé a myslia si, že celá dieta je v prdeli. Už sú v tom, že nemá zmysel držať dietu, nemá zmysel cvičiť a pritom si dajú len jeden deň extra langoš navyše. Občas je to fajn, ale niekto není na dennej báze. A už keď sa to stane, daj si nejaké kardio navyše alebo čokoľvek a budeš v pohode ešte aj v ten deň a nasledujúci deň, aj keď si nedodržal na 100% svoj jedálniček. Lebo to, čo znovu poviem, není dôležité, čo robíš v 20%, ale čo robíš v 80%. Takže vytvor si jedálničkový pomer, ktorý dokážeš dlhodobo nasledovať. 80% zdravé potraviny, 20% čokoľvek ti napadne, čokoľvek ti chutí. Zdravé, nezdravé, cukor, alkohol, pečivo, to už je na tebe. Toto dodržuj a garantujem ti, že úspech príde.